just see the head. Yeah, you can just see the head and a little bit of the body. The bite of all. Okolo rieky, okolo pol jednej, že si ideme dať obed. A zrazu Černoch zbadal troch cliffhangerov na skale. A ležali na skalách, spali a nechceli sa postaviť ani za nič. Noro pískal, stále nič. A ja už som sa začal prechádzať, už ma boleli ruky zdržania pušky. Zrazu chalani kričia, že cliffhanger beží. Tak pekne sa postavil na skalu. Dostal, trošku ešte prebehol. Rainer sa pre neho vyštveral dosť vysoko. Prišiel upotený, ale spokojný, pretože je to starý samec. Everyone is happy. Thank you. And the good energy. That was hard. Very nice also. From this side? Good. Ja som stredol toho, ako mám rýchlo. Ja som to dobrý.